Ahojte ľudia, som Dominik, dneska tu máme ďalšie video. Dneska zahráme, že budeme proste musieť učiť do takéhoto mimina. Tak čaká na nás toto mimino. Tak uvidíme, že to bude ťažké alebo ľahké. Toto. Potom ja aj tak budem to viac používať, to priblížené a nie takto oddialené. Kámo, on tancuje ten tanec? Ten nepoznám. Tak. Prvá vec, čo tu vidíme, je medveď. Tu je 0 zo 7, 1 zo 7, hop, hop. Nebudem si to robiť ťažké, tak iba zaskočím. Ja som skočil na hlavu. Tak, ok, idem sem. Oh. Wow. Tak teraz asi idem sem. Otvorte mi. Ok, tak som sa otvoril sám. Počkaj, nebolo tam. Čo napríklad? Tu. Asi nie. Neviem. Hej! On ma zhodil! Ha. Aspoň ma nikto nezhodí. Je to easy parkour, len ten týpek ma musel zhodiť. Yes! Hop. Tak to je zatiaľ ľahké. Je to také skoro, je to ťažké, tak na stredno by som povedal. Tak poďme. Tak, idem sem. Tam je druhý, takže to si už je... To určite, ja nespadnem. Wow. Tak spadnem. Už druhá smrť. Hej, to nejde vyskákať. Ľudia. Napíšte nejaký komentár proste, keď chcete, aby som to dokončil. Wow. Kam by som na tom stál? Tak ideme ešte raz. Pokus číslo 2. Hop. Ďalšie. Wow. Tak ja už nebudem skákať na to lietadlo. Ja som to len teraz všimol a tam je to decko. Tak zatiaľ idem sem. Kamo, ja som moc veľký, ja sa tam nezmestím. Ja sa tam nezmestím. To je čo? Čo tam je? Wow, fuj. Tak to vlastne je niečo na Halloween, že chcú... A sa to hra bola vytvorená na Halloween, pretože sú vlastne to bude ťažké, teda strašidelné. Tvojom týpek asi bol mŕtvý. To decko tu spí. Co zobudil? Taká. Nerýchli. Sakra. Spomalil som ho. Mám už 3. Ja budem radšej skákať, to je rýchlejšie. Musím za to načiť. Jest, teraz sem. Rýchlo, rýchlo. Ja som sa bál, že sa to znovu bagne. Nedávajte si veľkú postavu.
No fuj! Ja som zdal veľkú postavu, proste fuj. A keď je tá veľká postava, tak sa niekde môžeš aj nezmestiť proste. Tak radšej by som to nerobil. Tu je jeden. Oh. Hop. Lego. OK. Iba som poskáče. Ešte raz a vypínam natáčanie. A normálne dokončím to zajtra. OK, tá hra chce, aby som to dneska dotočil. Hop, hop, hop. Easy peasy. Tam to ide rýchlejšie. Hop a hop. Môžem skúňať tam. Tak adios, gula. Tak teraz to bude podľa mňa rýchle, pretože ale ja už mám skoro všetkých mackov. 5 zo 7, už iba 2 mackovia mi chýbajú. To sú sviečky, čo robia sviečky v jeho žalúdku. Hop a hop a hopla. To možno viem, čo je, ale nechcem sa o tom baviť. To je bug. Ja si zoberiem len túto jednu trúbku. Keď to ide teda. Toto je easy, ale neviem, že či... Toto je najlepšie, proste zapneš si shift log a vieš sa ľahko proste to urobiť. Hop. A zaujíma robia, a jak sa poradím s týmto. Ja ľahko. Ja chcem mať tú trúbku, tak dúfam, že to bude môcť. Toto bolo v jednej hre, čo si pamätám proste. Videl som takú ukážku, niekde proste mi to naskočilo na YouTube taká ukázka a tam bolo toto, že naháňala toho typka hlava. A nič som si nezistil o tej hre. Nemyslím samozrejme o tejto, ale inú hru myslím. Bože. Bože. To je ťažké. Tak, posledné kolo. Hop a hop, hopla a hopl. Nie. Tak ešte raz. Hop, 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 hop a hopla. Hop a hop a hop, hop a hop a hop a hop. A posledný jump, hop. To je posledné. Teda predposledné. Možno som nejaký vynechal, asi. Takže 5 o 5, je tu 5. Wow, takže zblížené. Takže 1000.
Kamo, toto je ťažká hra. Vypadnite. O, tu sú nejakí ešte. K tomu. Vypadnite. Moja obľúbená farba červená. Ďalší je červený smrad. Prestaňte, deti. Bábetka jedni. Neviete vôbec, jak sa robí starším? Musíte mať úctu. OK, tak som dokončila si fight. Ešte neukončím video, keď nebudem mať týchto 7. Lebo ja tu proste musím hrať túto hru. A ešte ani 7 ich nenájdem. Zprejme sa tu zoberiem pištol, kebyže... Ešte na to, kto ešte nedal odber a like. Tak urobím, že pím. Do slnka to urobím. Mám to robiť do slnka, čo sa stane? Sorry, tak slnko vybuchne asi. Teraz radšej budem skákať, lebo nechcem to robiť hodinu. Ono som mal skočiť a že a že by som spadol dole. Kamo. Ja vybuchol. To je bug. Zabugované. Idem šoférovať. OK. Neviem šoférovať, tak dúfam, že nenarazím. Ja budem lieskať pri volante. To celá veľa nástroje ľudí, ale... Samuel! 66. Speed, jump. OK, teraz poviem, že už to mám. Červená moja obľúbená farba, berem a skáčem. Tak toto by bolo asi koniec tohto videa. Dúfam, že nezabudať like a odber na toto video. Čujem sa na vás v ďalšom videu. Tak ahojte!